to študoval v Spojených štátoch, tak sa ma pýtali, že aké máme veľkonočné tradície a mne to aj tak nenapadlo. Najprv som si ich nezískal tým, že na Vianoce jeme kapra, lebo tam v Minnesote hádzali kaprov na strede jazera, takže to odkiaľ som. A potom na Veľkú noc som im tak teda sa snažil vysvetliť, že muži naháňajú ženy s korbačmi a pozerali na mňa, že čo je za nejakú tradíciu. Čaute gémáci, vítajte pri ďalšom podcaste. Tento raz to bude špeciálny veľkonočný podcast a z toho dôvodu sme si pozvali nášho duchovného správcu školy Lukáša Porúbskeho. Lukáš, vítaj. A ja iba divákom pripomeniem, že z dôvodu, že sa už ten nejaký piatok s Lukášom poznáme, si budeme v tomto podcaste týkať. Servus Tomino, čaute gémáci. Ja ďakujem tiež, že si prijal toto pozvanie a poďme už teda rovno do toho úvodu toho nášho podcastu. Prvá taká otázka je, že máme teraz veľkonočné obdobie, je veľkonočná oktáva. Čo nám táto veľkonoc, respektíve veľkonočné trojdnie, zanecháva ako nejaký odkaz? Naozaj z hľadiska viery pre nás Veľká noc je to gro, to v čo veríme a čo vlastne znamená, že sme kresťania. Boh, ktorý sa stal človekom, podstúpil potupnú smrť a daroval nám večný život tým, že porazil smrť a zmrtvých stal. Takže to je, ako aj svätý Pavol hovorí, že marná by bola naša viera, keby nebolo zmrtvých stania. Takže asi od toho by som sa odrazil, že to nám to dáva nám to obrovskú nádej do toho ďalšieho života. Veľa ľudí, alebo teda sú ľudia potešení z týchto sviatkov, možno že tak týždeň, 2, mesiac, ale potom to zase opadne a zase sa to vráti do starých kolají. Vieš dať nejaký návod, aby to dostalo tak trvalejšie? Fúha, tak ono asi podľa mňa na to, aby sme si hlbšie uvedomovali, to veľkonočné tajomstvo je presne dôležité obdobie pôstu, ktoré je predtým zintenzívňuje v tom liturgickom slávení, že je to niečo mimoriadne, čo sa stalo kvôli nám, kvôli tebe, kvôli mne a kvôli všetkým nám ostatným. Dokonca myslím si, že by sme sa mali cítiť pozvaní aj vtedy, že prejde polka postu a si ľudia uvedomia, to sa už aj nestalo inak, že vlastne aké som si dal také postné predsavzatie. Hej, že už pomaly tretí týždeň beží, nevadí, začne vtedy, aj keby to bolo vo veľkom týždni aj na 3 dní, to má podľa mňa obrovský zmysel pre ten náš vzťah s Pánom. Takže nie je neskoro. Áno, nikdy nie je neskoro. Potom viac ľudí si dáva také rôzne predsavzatia na post, ako napríklad, že nebudú jesť celý post sladkosti, nebudú jesť napríklad mäso, nebudú chodiť až tak často na sociálne siete a takéto IT veci. A myslíš si, že potom, keď sa skončí ten post, teda ich to prejde a sa opäť vrátia do toho starého života, že napriek tomu to má zmysel? Ja si myslím, že zmysel to má určite, len tam je asi dôležité si uvedomiť to, že čo je zmyslom samotného pôstu, lebo ak je to len o tom, že ja sebe chcem niečo dokazovať alebo Pánu Bohu, že či na niečo mám, že to vydržím a zvládnem aj keď cez zuby, akože môže byť, že aj to vie Pán Boh požehnať, ale skôr pôst by mal byť sprevádzaný, že čokoľvek hovorím ohľadom Pána Boha a nás sa týka nášho vzťahu s ním. Napríklad, ja keď si teda zareagujem na to, čo si hovoril, že si dá niekto pôst od sociálnych sietí. OK, akože milé a určite to padne dobre. Len dôležité je, že ja vtedy napríklad nevyhnutne, keď sa zamyslíme, z toho vyplýva, že vznikne dosť veľa voľného času a priestoru. Čiže tam treba potom podľa mňa k tomu postu si priradiť aj niečo také akoby nielen to, čo sa si odopieram, ale že idem sa teda pozitívne k niečomu venovať. A to môže byť v prvom rade však modlitba, že si budem čítať Sväté písmo. To môže byť, že cez týždeň, keď som zvyknutý len v nedeľu ísť do kostola, že pôjdem teda aj napríklad v piatok na mládežku. Alebo to môže byť napríklad služba, lebo nie vždy nám je ľahké čítať Sväté písmo. Sväté písmo nás dosť vyrušuje, čiže my ho aj preto niekedy podľa mňa nečítame, lebo nás konfrontuje s nami samými, čo je dobré a správne. Ale naozaj, že nezabúdať na to, že pôst sa nemusí týkať vždy iba nevyhnutne odopierania si niečoho. Ten pôst má 40 dní, ale v skutočnosti ich má viacej, ale keďže vlastne
sú tam tie nedele, tak sa to neberie ako post. To si dobre všimol, hej, lebo vieme, že pôst tam začína Popolcov stredou. Dátum Veľkej noci, to ste si určite všimli už za tie roky, že prečo sa to tak pohybuje, že je to stále inokedy. A ono to je inak akože také veľmi milé vysvetlenie, ktoré celý ten historický exkurs skrátim na minimum, hej, ale pointa je, že je gregoriánsky a juliánsky kalendár, tam sa to zamýša našimi bratmi z pravoslavia, ale teda preto to sa vlastne ohlasujú na začiatku vlastne toho kalendárneho roka aj tie sviatky, ako teda budú, teda cirkevného roka, tak ako budú. No tak ďakujem pekne, si to zhrnul takto. No a určite k veľkonočným sviatkom patria aj rôzne veľkonočné tradície a zvyky. A konkrétne veľkonočný pondelok. Čo to ty hovoríš na takúto tradíciu? Dobrá otázka, ale mi to pripomenulo, že keď som študoval v Spojených štátoch, tak sa ma pýtali, že aké máme veľkonočné tradície a mne to aj tak nenapadlo. Najprv som si ich nezískal tým, že na Vianoce jeme kapra, lebo tam v Minnesote hádzali kaprov do jazera, takže to odkiaľ som. A na Veľkú noc som im tak teda sa snažil vysvetliť, že muži naháňajú ženy s korbačmi a ten folklór bol taký, že do potoka, nie, a studená voda a zaspívali a ženy za to dali koláč, alebo ešte to pozerali na mňa, že čuje sa na nejakú tradíciu, ale ja poviem takto, že ja si myslím, že asi najdôležitejšie, čo by som ja povedal, taký svoj názor je, že Veľká noc nie je o tých tradíciách na Veľkonočný pondelok, ale o tom, čo sme sa rozprávali doteraz. Ale potom opäť raz zase treba nejako aj ten folklór patrí k našej kultúre a pokiaľ je podľa mňa s mierou, že to nie je len vyslovene o tom, že ide sa niekto opiť alebo idem len po zárobku, ale ak tam je ten moment, čo zažívame aj tu na medzi GMAkmi, že idete jednoducho navštíviť svoje spolužiačky, hej, potom vlastne aj rodičia spoznajú napríklad tých spolužiakov svojich dcer, nie, že to je milé a buduje sa pri tom spoločenstvo. Dobre, tak milí GMAci, tento podcast sa blíži k záveru. Ja ti, Lukáš, veľmi pekne ďakujem za príjemný rozhovor a príjemnú debatku. Ja vám tiež veľmi pekne ďakujem tebe, Tomino, za pozvanie. Dobre, tak ďakujem a vidíme sa pri ďalšom podcaste. Čaute. Čaute. Že podľa mňa najkrajšie svedectvo je to, že proste nejakým spôsobom to komunikujem tú radosť. Aj v tom mojom správaní, aj v tom všetkom. Že... V svojom živote. No, takže tak.